kde na tie nákupy, na tie úspešné nákupy zobrať energiu a čas. Jasné, deň má pre každú z nás 24 hodín, v tomto sme si úplne rovnocenné a často sa stáva, že robíme počas toho dňa dosť podobné veci. U väčšiny ľudí sa vlastne tie dni tak viac menej opakujú. Teraz je to trochu iné, samozrejme cez dovolenky máme trochu iný režim, väčšina z nás, ale počas takých tých bežných pracovných dní naozaj robíme veľa vecí rovnakých, podobných a hlavne veľa vecí robíme automaticky, len preto, že sme vlastne na ne takto zvyknuté robiť. Napríklad robíte v domácnosti veci, ktoré možno by ste robiť nemuseli, alebo ich robíte za niekoho, za manžela, za deti, hej? Alebo si beriete na seba jednoducho toho, možno toho viac, ako je úplne nutné. No a tú myšlienku, ktorú vám chcem odovzdať je, že je to úplne triviálna myšlienka, ale aj mne pomohlo, keď som ju kedysi počula, od svojho mentora. Ak chceš niečo nové do svojho života pridať, tak potrebuješ niečo ubrať. Nie? Pretože naozaj ten čas je obmedzený, aj naša energia je obmedzená. A s tou energiou je to možno, tá energia je možno ešte taká ako keby citlivejšia na to míňanie, pretože aj v priebehu každého dňa sa nám míňa a máme ju úplne inú, trebárs do obeda a úplne inú po obede, každý to máme inak, kedy máme tej energie viac, ale jednoducho sa to mení. Čiže ja to zopakujem, ak chcete niečo nové pridať do svojho života, či už je to nejaká zručnosť, alebo vybaviť si úspešné nákupy, alebo pridať si do šatníka nejaké kúsky, po ktorých túžite, tak niečo ako keby potrebujete odložiť bokom na nejaký čas, hej? Alebo sa toho úplne zbaviť, alebo to nejakým spôsobom delegovať. A preto mám pre vás výzvu, aby ste mi napísali do komentára, čo môžete, alebo napíšte mi prvú vec, ktorá vám napadne, o ktorej viete, že by ste ju vlastne robiť nemuseli, napriek tomu, že ju stále robíte. Ale možno sa pri nej cítite frustrovane a možno práve pri nej máte často takú myšlienku, že bože, prečo to zase robím, alebo prečo to mám robiť ja, hej? Prečo je to zase na mne. Ale niekde v kútiku duše viete, že vlastne by ste to robiť nemuseli, vlastne by to mohol robiť niekto iný, alebo vlastne to ani nie je možno nutné robiť. Možno sa vlastne nič nestane, keď toto robiť nebudeme. Hej? Lebo často máme predstavy, že veci musia byť nejako. Často to preberáme od rodičov alebo od partnera, alebo si myslíme, že tí ostatní majú na nás nejaké očakávania, nejaké požiadavky, nejaké predstavy a snažíme sa im ich splniť bez toho, aby sme si naozaj overili, či oni stoja.